prekrásnom prostredí Vysokých Tatier na ihrisku Blackstork vo Veľkej Lomnici vyvrcholila v polovici októbra absolútne výnimočná medzinárodná golfová túra Absolute Golf Cup 2008. Golfisti v rámci podujatia odohrali ihriska v maďarskom Biku, rakúskom Adamstale, českých Ropiciach a Kaskádach a 2 kolá vo Veľkej Lomnici. Nová golfová športová túra bola spojená s atraktívnymi cenami a samozrejme zábavou, ktorá nechýbala na žiadnom zo 6 podujatí. Naša túra je výnimočná tým, že máme obmedzený počet hráčov, že je to 80 hráčov. Snažíme sa, aby bola rýchla hra, aby sa nečakalo. A za týmto účelom teda máme viacej rozhodcov, viacej forkedíkov a tým pádom vlastne zabezpečujeme plynulosť tej túry a štartuje sa z 1. a z 10. jamky. Ďalšou výnimkou nášho turnaja je, že je obmedzený handicap na 36. Hrá sa v 2 kategóriách do handicapu 15 a od 15 do 36. Tým pádom už hrajú tu iba tí skúsenejší hráči. Túra má aj svoje špeciálne pravidlá? Samozrejme, je to hodnotenie podľa FedExu. To znamená, že priebežne tí ľudia, ktorí sa zúčastňujú, stále ešte majú šancu vyhrať. Takže aj to myslím, že je motiváciou pre ľudí, aby chodili na našu túru. Finálové kolá vo Veľkej Lomnici pripravili pre golfistov okrem náročného golfového ihriska v prekrásnom prostredí Vysokých Tatier aj mimoriadne príjemné teplé počasie. Viacerí zo štartujúcich tak odohrali 18 jamiek v polokošeliach a okrem dobrej nálady odchádzali domov opálení od lúčov jesenného slnka. Podstatná ale bola samozrejme hra a výkony na ihrisku. Golfisti od prvej jamky naháňali birdy a zlepšovali si handicapy. Mnohí z nich v rezorte Blackstork vo Veľkej Lomnici, ale aj na ostatných ihriskách Absolute Golf Cupu dosiahli doslova životné výsledky. No, myslím si, že táto túra aj napriek tomu, teda, že urobili prvý ročník v roku 2008, tak sa im vydarila a myslím si, že väčšina z tých ľudí, možno všetci, aj bez rozdielu ako hrali, či lepšie alebo horšie, myslím si, že všetci z toho majú veľmi dobrý pocit. Najviac si myslím, že sa ľudia obávali toho počasia, lebo to je dosť neskorý termín na Tatry, ale babiele to vyšlo presne, jak si to pán Lučanský s pánom Junasom určite predstavovali. A teda to im gratulujem, že si to vybavili, takéto počasie. A hralo sa mi dobre, aj dneska sa mi hralo dobre, aj včera. Takže ja som veľmi spokojný s touto túrou. Je ťažké nájsť si čas na golf, pretože popri súčasnej zaneprázdnenosti ľudí je to asi dosť také zložité? Tak určite áno. Ja to viac menej mám určitým spôsobom aj ako povinnosť, pretože syn trénuje dosť intenzívne. No a keďže ja ho vozím na tie tréningy, tak väčšinou aj ja si zoberiem ten beh a trénujem s ním, prípadne hrám s ním, alebo idem s ním na tie turnaje, takže tak. Keďže išlo o športové turnaje, podarilo sa vám zlepšiť handicap? Na tejto túre? Dnes áno. Plánujete zahrnúť do svojho kalendára aj budúci rok Absolute Golf Cup? Ale iste, už sa na to teším a už som videla zhruba, kedy budú a kde budú tie turnaje, takže určite sa zúčastním. Bola to, povedal by som, taká medzinárodná túra, pretože sa hralo na Slovensku, hralo sa v Maďarsku, v Rakúsku. Ako hodnotíte výber tých ihrisk? Všetky tie ihriská sú skutočne kvalitné a myslím si, že či české, či rakúske, či maďarské, či naše, naozaj boli vybrané tie najlepšie ihriská a hlavne tie zahraničné boli aj čo sa týka dostupnosti veľmi dobre vybrané. Tento turnaj je výnimočný v porovnaní s ostatnými, že má viac športový charakter, takže vyhovuje alebo skôr tie fan turnaje? Fan turnaje sú fajn, ale mne vyhovuje skutočne tento športovo zameraný turnaj alebo športovo zameraná túra. Myslím, že to bolo výborné. Ako ste spokojní s flightom? Mali ste dnes najveselší? Neviem, či bol najveselší, ale bavili sme sa veľmi dobre. Ja sa vždycky rád stretnem s kamarátmi a ešte keď je
keď je naozaj príjemné počasie a keď je to pri príjemnej príležitosti, tak nemá to chybu. Bolo to veľmi dobré. Ťahali ste vy flight, alebo flight ťahal vás? Striedavo oblačno, ale skôr ťahal flight mňa dneska. Dneska mi to nešlo. Podarilo sa vám počas túry zlepšiť si handicap? Áno. Zlepšoval som včera handicap pomerne výrazne z 18,6 na 17,3. Karol Komárňanský nebol ani zďaleka jediným, ktorý si počas túry zlepšil handicap. Aj to bol jeden z dôvodov, prečo si golfisti Absolute Golf Cup obľúbili. Nešlo len o zábavu, ale aj o športové výsledky. A tie sa viacerým golfistom podarilo dosiahnuť aj vo finále na náročnom ihrisku Blackstork vo Veľkej Lomnici. O pary a birdy nebola núdza. Objavil sa dokonca aj vysnívaný eagle. Išlo o športový turnaj, ale ľudia sa vo flightoch dobre zabávali. Ako ste sa bavili vy? No ľudia sú tu naozaj z každého miesta Slovenska asi. Niektorí mám viacej vyhovujú, niektorí menej, ale ja osobne som si myslím dosť zabavný typ, takže my ideme s každým a hneď po prvej, po druhej jamke človeka nejak očekujeme. Vieme, čo si môžeme ku nemu dovoliť, ako do neho rýpať alebo nerýpať, takže myslím si, že vždy každý je s tým flightom spokojný. Je nás tam vždy minimálne 4 alebo 3, takže vždy sa niekto dá dohromady. Je podľa mňa asi taká z môjho hľadiska druhá najlepšia túra, ktorá na Slovensku je, na ktorú sa hlásime, ktorá vlastne nie je nejak na pozvánky, ale vlastne sa môže každý prihlásiť, takže je to pre širokú verejnosť. Tých golfistov pribúda viac a viac, takže bude len dobre, keď ich bude takto stále viac a viac tých túr bývať. Budete to stíhať, pretože tento rok bolo 6 kôl, budúci rok sa plánuje rozšírenie? No musíme to už vyberať, lebo niektoré turnaje sa aj križujú. Takže asi si každý na začiatku roka spraví nejaký kalendár. Ale keď je dobrá partia, sa tie turnaje vyberajú aj podľa listín prihlásených, takže podľa toho, aj podľa tých ľudí, kto kam ako príde, tak si človek vyberie to, čo sa mu hodí. Ako sa vám darilo na ihrisku? Včera taký bežný priemer by som povedal, nič výnimočné bohužiaľ. A dneska som to odozdal, takže dneska to bolo úplne zlé. Prečo? Ako nešlo. Niekedy proste to v golfe tak je. Dneska sa nedarilo nič. Takže bolo to vidieť aj na tom zlom výsledku. A ste trochu pokukovali po cene Hole in One? Včera áno, dnes to bolo horšie už. Včera som bol asi meter od jamky, takže to bolo nádejné. Ale nebolo to Hole in One. Valera Kokoša delilo od Hole in One na 6. jamke presne 93 cm. Bol to najpresnejší úder vo Veľkej Lomnici, no na cenu Hole in One to nestačilo. Atraktívny kabriolet si tak na svojho majiteľa musí počkať do nového ročníka Absolute Golf Cupu. Dovtedy si ho hráči môžu len z diaľky obzerať. Hovorí sa, že golf je športom gentlemanov, je spojený s etikou a eleganciou. Medzi cenami sme objavili sklo a porcelán, ktoré takisto súvisí s eleganciou. Ja som mala tiež ten pocit, keď ma firma organizujúca tento golfový turnaj oslovila, že je to nielen elegancia, ale hlavne hrať golf je umenie a vlastne naše ceny, alebo teda naša produkcia je také umenie v skle a porceláne, takže tam bola nejaká taká myšlienka, že sme nadviazali spoluprácu a oceňujeme úspešných golfistov našimi výrobkami. Turnaj Absolute Golf Cup je medzi klasickými túrami na Slovensku výnimočný, to znamená, že je aj váš kryštál taký výnimočný? Ja si myslím, že hej, pretože pre firmu Rosenthal, ktorú ja na Slovensku zastupujem, navrhovali diela takí umelci ako Andy Warhol, alebo vyrábajú veci aj pre Versaceho, takže myslím si, že to je naozaj už tá top úroveň, tak ja dúfam, že ocenení víťazi budú spokojní. Najspokojnejší bol vo Veľkej Lomnici Martin Horánsky z domáceho Lomnického golfového klubu. Ten triumfoval medzi golfistami s handicapom 15,1 až 36. Najmä nedeľa bola v jeho podaní excelentná. Na 6 jamkách odohral par, zaznamenal jedno birdie a na 16. jamke si dokonca zapísal eagle. Celkovým víťazom premiérového ročníka túry sa stal Talian Matteo Guerconi. V rakúskom Adamstale, českých Ropiciach a Kaskáde vyhral a aj vo Veľkej Lomnici sa po oba 2 dni postavil na stupeň víťazov.
Tak práve ja som zastanca toho športového golfu, takže pre mňa je to úplne ušitá túra na mieru. Ja som sa proste na nej cítil celý rok fantasticky a dokonca mi to teda vo finále vyšlo úplne úžasne, takže keďže sa mi podarilo zvíťaziť, som teda absolútne spokojný a myslím si, že takýchto túr by malo byť viac. Je to novinka, prvýkrát sa zúčastniť takejto túre a je to zaujímavé. Najlepší výsledok bolo v Ropiciach na tejto túre. Iriska boli veľmi pekné všetky a niektorí sú ani nehrali, ako prvýkrát som hral v Ropice a Darmstadt. Bolo to pekné. Budúci rok by mala byť tá túra ešte rozšírená o ďalšie ihriská, o ďalšie túry. Zúčastnite sa? Určite sa budem zúčastniť a budem sa veľmi tešiť. Prvý ročník je teda vydareným podujatím. Čo do budúcnosti? Do budúcna, budúci rok by sme to chceli rozšíriť na Českú a Slovenskú republiku, urobiť české a slovenské kola a urobiť postup vlastne do československého. Aj napriek tomu, že sme sa rozdelili, tak by sme teda radi boli, keby sme sa aspoň takto spájali. Premiérový ročník golfovej túry Absolut Golf Cup bol vydareným spojením športu a zábavy na výnimočných ihriskách Slovenska, Česka, Maďarska a Rakúska. Najmä prekrásne prostredie rezortu Blackstork vo Veľkej Lomnici spolu s príjemným počasím prispelo k vydarenému vyvrcholeniu celej túry. Nechýbali samozrejme nové obchodné kontakty na greenoch a mimo nich. A golfisti, ktorí sa absolútne novej túry zúčastnili, sa už teraz tešia na nový ročník.